Tak poďte! Park Jána Baltazára Magina, známy aj ako Dubnický park, je rozsiahly anglický park v centre mesta Dubnica nad Váhom. S rozlohou 44 hektárov patrí medzi najvýznamnejšie a najkrajšie parky na Slovensku. Park je chránenou pamiatkou a obľúbeným miestom oddychu a rekreácie pre miestnych i turistov. Rod Ilež Háziovcov vlastnil spolu s kaštieľom aj záhradu, ktorá bola pretvorená na francúzsky park. V ňom bola vybudovaná aj zoologická záhrada, v ktorej chovali medvede či orly. Štefan Ilež Házy nemal mužského potomka a tak predal kaštieľ Jurajovi synovi z gréckeho Hodosu. Neskôr zdedila kaštieľ jeho dcéra Ifigénia, ktorá s obľubou raňajkovala so svojimi hostiami v parku pod 3 lípami. To mohli byť celkom príjemné raňajky, no nie? V roku 1945 bol park premenovaný na počesť významného dubnického astronóma Jána Baltazára Magina.